Na zapekané plnené zemiaky budeme potrebovať 6 zemiakov, kyslú smotanu, kúsok slaninky a pražskej šunky, jedno vajíčko, maslo, strúhaný syr, kukuricu a obľúbený dressing. 4 porcie nás takto budú stáť 6,20 €. Najprv si operieme pod tečúcou vodou zemiaky. Dáme si variť vodu, ktorú trochu osolíme. Do vriacej vody ponoríme zemiaky a varíme ich 18 až 20 minút. Zemiaky scedíme a zachladíme pod studenou vodou. Opatrne všetky zemiaky prekrojíme. Čajovou lyžičkou zemiaky vydlabeme. Zvyšok z vydlabaných zemiakov osolíme, okoreníme a zmiešame so smotanou. Ponorným mixérom zemiaky rozmixujeme na jemné pyré, tak aby neostali žiadne väčšie kúsky. Pridáme nastrúhaný tvrdý syr, napríklad ajdam. Objem nadstavíme pridaním plechovky kukurice. Zmes poriadne premiešame. Nakrájame si a do zmesi pridáme oravskú slaninku alebo použijeme domácu, trošku otopenú na oleji. Pridáme na štvorčeky nakrájanú pražskú šunku. V prípade domácej slaniny použijeme udené mäsko. Vypracovanou zmesou naplníme vydlabané zemiaky. Zvyškom nastrúhaného syra prekryjeme plnku. Zemiaky dáme do predohriatej rúry a na 200 stupňoch zapekáme približne 15 až 20 minút do zlatista. Hotové zemiaky necháme ešte pár minút oddychnúť, aby nám pri podávaní plnka nespálila jazyk. Na záver si ešte zopakujeme ingrediencie. Na zapekané plnené zemiaky budeme potrebovať 6 zemiakov, kyslú smotanu, kúsok slaninky a pražskej šunky, jedno vajíčko, maslo, strúhaný syr, kukuricu a obľúbený dressing. 4 porcie nás takto budú stáť 6,20 €. Prajeme vám dobrú chuť.